Bože, ta je krásná. No, jo. Ahoj, malička. Vydaj, toto je tvoj nový dom. Toto je tvoj nový dom. Ano. A tu se o teba budeme starať. Prichystal jsem jej postielku so zvonkohrou. Mám nachystaný celý balík prienok. Potom je tam ta vanička s tým teplomerom. A samozřejmě aj monitor dýchu, aby si mala prehľad. A já jsem prichystala něco pod zub. Čítala jsem, že kojace ženy mají velký hlad. Tak se můžeš najesť. Hm? No, dobré, to mám. A keď se napapám je, tak potom se napapá Zuzka. Donesím ti ještě prienku na odpočinutí. Bože, ty jsi taká malička, jako taká fazulka. Můžeme ji volat fazulka? Nie. Dobré. Jo, tak si mi chýbala, Segriš. No i ty mě. A čo tu máte nové? Nič. Vlastně samé hovadiny. Teraz je tak nejdůležitější ta tu naša malá fazulka. Ty, zabudol jsem puder. Keď budeme mať nejaké zapareniny, alebo čo, zbehnem do obchodu, hneď som zvedal. Počkaj, teraz ste prišli. Skočím ja. Ale neblázním. Ale neblázním. Čo, ak bude mať malá zapareninku a vy ju nebudete mať čím zasypať? A ty sa najedz, nech máš energiu. No, hlavne nech mám lieky. A tak keď nebude tvoje, no tak bude nejaké iné, alebo bude umelé. No, zohrieme umelé, alebo kúpené, no čo? Babka, my máme to najkrajšie vnúčatko na svete. Vyzerá jako bábika. Prepáčte. To si tu kanceláriu musela zobrať ešte aj sem. No. Zabudla som to stíšiť. Toto je Jubená, musím to vziať. No, prosím ťa, Aniša, toto máme každý deň doma. Jubená, moje zlatičko, ale fakt je nádherná. Viete čo, idem aj ja, aby som na odo mňa zabudil. Krásna. Zasneš, ja ťa zapálim, čo skrýva všetko odhalím. Veď vieš, že ťa ľúbim, ľúbim, ľúbim. Na ničom nezáleží, jedine